Štefan Banič. Eugen Sokoň. Milan Rastislav Štefanik. Juraj Janošik. Dubček. Milan Lasica. Andrej Hlinka. Milan Rastislav Štefanik. Tomáš Garrigue Masaryk, prvý československý prezident. Kto je váš najväčší? Andrej Danko. Hneď ti poviem na šupu. Kto je najväčší Slovak? Vysielanie nie je... Čo? Možné. Vysielanie nie je možné šíriť prostredníctvom internetu. To odkiaľ vy, RTVS, že... Streamujem. Rýchlo ťa, prečo? Najväčší Slovak. Najväčší Slovak. Dobre, stačí ti? Dáže najväčší Slovak do YouTube a vidie ti toto. Simona. Top 10 najčastejších otázok. Slovak girl. Ahojte, nazdar, čaute. Môžeš si proste v začiatku videa, začínaš video, vieš, intro, a môžeš začať tým, že si šparáš v uchu. Kámo, to je swag. Počkaj, ja si zmením si Twitch na oný. Na talk. A jak to je just chatting? Či jak to oni teraz spomenovali? Just chatting. Dobre. Kámo, začneš video tým, že si strčíš prst do... Lepšie do nosa, teda do ucha, jak do nosa. Ako aj chcete. Kso intro. Blink. To je všetko? Len dve sociálne siete? Moja, ty si slabá. Ty si slabá. Dve sociálne siete. To Martin Jakubec a King Duba ich má dokopy asi 50. Vítajme kanály, ja som... Ahoj, čau, te vyzerám. Čo? Ahoj, čau, te vyzerám jak kýbel. Hola, Simoš. Toto bude moje prvé video po slovensky. Mám aj portugalský kanál, tak rozumiete po portugalsky alebo... Alebo nie. Po španielsky, tak môžete ísť pozrieť, nechám tu dole link. Sa mi strašne ľúbi, ak si furt sa pichnú ten prst do toho ucha, vieš, ale... Odoberte, alebo... Že ne, jeb na to... Natáčaš video. Nerob to. Aj tento kanál odoberte, alebo jak sa to povie... Odoberať. Subscribe. Máš pasiu? Budem sa snažiť, aby toto video nebolo strašne dlhé, ale... Aha, náhoda? Nemyslím si. Svrbí ma ucho. Kámo, to bude normálne, že reakčné video. Z tohto. Ľudí nebaví pozerať videá, ktoré sú dlhé a... Jak to je staré? 2000, a to není až také staré. A nudné. Rok to má. Tak dúfam, že toto nebude až také nudné. Počkaj, aby som mohol hlavne vypnúť tú hudbu, lebo to bude opírať strak, jak oči. Ale trošku zaujímavé, ale postoj moje vnímanie... Jaký on je? Relinačka. Zaujímavé, ale postoj moje vnímanie, ideme na tie otázky. Čiže prvá otázka je, ako som sa sem dostala na Slovensku. Je to... Nejak. Častá otázka. Vlastne tieto otázky ja proste dostávam už 20... Ja si myslím, že ona má hore napísaný ten... Ja mám tu nejaký... papier alebo niečo, ale ona má asi hore napísaný na... nad sebou. Nad sebou má text, víš? Takto, hore. Ukáho. To je arketa, hej, ako jasná. 3 rokov, proste každý deň.
Už preháňam, ale dosť často. No, dosť. Hlavne na začiatku, ale tak čo narobíme, ne? Často odpovedám, že neviem. A to bol nejaký to bol fakt, že výraz. Neviem. Neviem. Že asi peši, ako inak, že asi peši som sa sem dostala. Ne som chcela ísť inde, ale proste padlo som do výrazu. Bol tam na zlaté piesky, alebo na zlatých pieskách. Ale kedy? Na zlaté piesky. Vlastne to lietadlo, čo tam bolo, alebo ešte je, tak... No, tak som bola doma. Akože pôjde, vieš. Akože ona ani nemá taký zlý ten reál, ani nič, jak ten strich. Mňa akože nezabíja ona. Ona je fasa. Že fasa, ale akože nevadí mi, vieš. Ale jak je to video proste urobené. Preto som tu. Sa sem dostala. Ten strich. To som si nevybrala, som prišla s rodičmi, takže sa nevybrala. Presne o tom to hovorím, vieš. Druhá otázka, kde som sa tak... To je, ja budem robiť také. ...pekne naučila po slovensky. U nás v Angole, v škole. Tam učia po slovensky, no. Mhm. Akože neučia zle, lebo hovoríš lepšie po slovensky, ktorí ľudia, ktorí tu žijú celý život, a osobne ich poznám. Nie, je tam, u nás. No, predtým som mala prípravku, takú prípravku, že ja idem na Slovensko, tak sa budem učiť po slovensky. A potom som prišla sem a už som bola pripravená. Tretia otázka. Či mi je tu zima? Aj ľudia, samozrejme, že mi je zima. Musí ti byť zima. Však si žena. Každé žene je zima. Words of wisdom. Tak sa cítim jak... Mohla tam dať Jacka Nicholsona zo Shining? Keď videl černo na snehu. Ona strihla, omra, to je jedno povedala. Že, hej, kokos, tak presne tak sa cítim. Kokos. Ja zimu neznačam. Aaaa, pomoc. Vrtá otázka, prečo? Tie strihy ma zabijú proste, úplne. Čo Slovensko? Nevybrala som si, proste, moji rodičia. Piatá otázka, či mi je teplo? Že, alebo v lete. V lete, keď sa stiažujem. V zime sa stiažujem, že je zima. V lete sa stiažujem, že je teplo. Čak, to si jak zo Slovenska, tu sa tiež ľudia stažujú v zime, že je zima v lete. Slovenka. Akože ja? Jak iby, čistá Slovenka. Teplo, hej, ale až keď je, že úplne, že také horúčavý, lebo toto suché teplo. Suché teplo. Veľká nedá. U nás je tam aspoň také teplo, tá vlhkosť, ale samozrejme, že tam UV je silnejšie. Tiež nevydržím, hej, sú som človek šiesta. Tie obrázky, aspoň kebyže ich stiahne v normálnej kvalite, vieš, ale proste stiahne obrazok 60x60 a načapne to na celé video a potom to vyzerá aj oné. No to, jak sa to volá, čo sa tak vymalovala? Otázka. No vieš, čo myslím. Prvýkrát videla sneh tu. Áno? Sudoku, či čo? Prvýkrát som videla sneh, bola veľmi, veľmi nadšená, lebo u nás dávali tie ruské rozprávky, sneh tam, hlavne na Vianoce, jak to padalo proste. By som chcel vidieť, aké ruské rozprávky. Ja poznám len jednu. Razika. To je dobrý cringe. Tie strihy ma strašne zabíjajú. Počkaj, to video by bolo 100% lepšie, kebyže tam nedáš žiaden strih. Čo to kurva je s prepačením, akože? Veľký zážitok. Siedma otázka. Často sa ma pýtaš, keďže som už bielý a keď pôjdem do Angoly, tak budem tam svietiť? Vidíš o tomto? Že jediný bielý. Proste... Kebyže neviem, že to je lesliný ozón, lebo proste lesliný ozóna uznám, tak neviem, čo to je. Myslím si, že to ja neviem. Niečo. Nie, sme zvyknutí na bielých, boli sme... Koľko to videl ma? ...dlhé roky kolonizovaní. Sme zvyknutí na bielých, boli sme dlhé roky kolonizovaní. Môžem to povedať. Čiže... To je v pohode, my sme zvyknutí, akože na bielých, oni nás proste kolonizovali dlhé roky, vieš. Ježišmaria. To je strašné. My sú bieli, takže sme zvyknutí na bielých. Veľa z nich tam zostalo, porobili deti a proste je tam nás mix. Hej, samozrejme, že viac Černochov, hej. Osma. Lebo, dobre. Otázka.
či máme tam nejaké budovy, či to je len prales a džungla a neviem čo. Samozrejme, že je tam džungla, hej, to je Afrika. Áno, máme budovy, máme mesto. Hej, máme proste aj mrakodrapy máme. Máme všetko. Je to síce tretí svet, ale máme. Deviatá otázka. Ako si... To si nebola na východe moja. To by si udala tretí svet. Ja som tam nebola, videl som o tom dokumentárny film a to mi stačilo. No, zvykla som si, lebo som tu v podstate dlhšie ako doma. Hovorím, že aj tu som doma, hej. Sice nikdy nebudem tak doma ako u nás, hej, lebo však tu ešte tá mentalita, teda čo nebudem to. Dlhé roky to bolo, že prispôsobovanie sa, lebo som vedela aj doteraz, že vždy ma budú brať ako cicinku, takže som ako doma. Jako cicinku? Čo? Takže som osobovanie sa, lebo som vedela aj doteraz, že vždy ma budú brať ako cicinku, takže som ma... Cicinku, dobre moja. Ale to pokladám ako... Cicinku chcem asi po... Ježiš. Kultúrny šok, hej, všetko úplne všetko iné, proste som nebola zvyknutá na to, že idem po vonku a všetci sa na mňa pozerajú, keby som prišla z inej... Proste som nebola na to zvyknutá. Takisto koľko môžeme dať ľudia proste? Hej, deti, proste sú zákerné. 20? Čiže... Strašne cringe humor. Skúsenosti s holohalavými strašie. Sa mi ľúbi, že na každé video dala, to na každý koment dala srdiečko. Let me try to show up. My sa tú otázku nechám na vás, takže... Kúne sa opýtajte. Cetky vo videu akože musia byť. Marketing. Smart. Mne sa ľúbia tie vypínače, čo má za sebou. 4. Pekne vedľa seba. Jak tam stojá tie vypínače? Môžete navrhnúť nejaké video o Slovensku a tak ďalej. Poslúchajte. Ďate. Ty poslúchaj. Tak dúfam, že sa toto moje... To je asi, že after. No, vieš čo myslím. Behind the scenes. Prečo si tam dala takúto fotku nakoniec? Ktorá tam ešte ani nesedí do toho formátu. Ježišmaria. Dúfam, že za tú záverečnú znelku dostajem copyright strike.